Kauza bratov Paškovcov opäť mierí na súd. Vyšetrovanie trestnej veci bytky pred pizzeriou na hlavnej ulici, v ktorej sú zapletení aj traja synovci bývalého predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Pavla Pašku, je zo strany polície doplnené. Spis je opäť v rukách prokurátora. Ako nás dnes informoval hovorca košických prokurátorov Milan Filičko, dnes na okresnú prokuratúru Košice opäť po doplnení doručil vyšetrovateľ spis kauzy bratov Paškovcov. Príslušný prokurátor teraz spis preštuduje a rozhodne o tom, či podá opätovne obžalobu. Predpokladám, že to bude v najbližších dňoch. Bytka medzi Paškovcami a štyrmi Košičanmi, medzi ktorými boli aj dve ženy, sa odohrala 22. novembra 2015. O rok na to podal prokurátor na okresný súd Košice 1 obžalobu na všetkých troch bratov za trestné činy výtržníctva a na dvoch aj pre ublíženie na zdraví. Súd ju však neprijal. Zdôvodnil to tým, že počas vyšetrovania neboli písomne upozornení na sprísnenie právnej kvalifikácie. Prokurátor podal proti uzneseniu sťažnosť. Krajský súd ju však v januári zamietol. Ľubo Ferko a Malka Síkorová, Televízia, Košice dnes.